Grécko-katolícka charita Prešov oficiálne otvorila nové charitné vzdelávacie centrum. Nachádza sa na Jarkovej ulici v Prešove. Otvorenia sa zúčastnil aj vladyka Peter Rusnák, ktorý priestory požehnal. Charitné vzdelávacie centrum vzniklo pre účely komunitných stretnutí, výchovno-vzdelávacích činností alebo na supervízie zamestnancov či organizovanie malých spoločenských podujatí. Priestory sú určené najmä zamestnancom a klientom Domova nádeje, Centra pre deti a rodiny. Do budovy presťahujú aj agentúru domácej ošetrovateľskej starostlivosti, ktorá sídli na Hlavnej ulici v Prešove. Je to stavba, ktorá sa započala ešte v roku 2019 a počas obdobia COVID-19 sa vlastne stalo hlavne v roku 2020, že sme museli zariadenie na 3 mesiace zatvoriť. A keďže sme chceli dať zmysluplnú prácu a činnosť našim klientom, ale aj zamestnancom, tak sme vlastne svojpomocne začali pokračovať v započatej stavbe a po 3,5 roku vlastne sme túto stavbu ukončili. Na výstavbe sa podieľali najmä zamestnanci a klienti Domova nádeje, Centra pre deti a rodiny. To bolo iniciované v rámci nácviku pracovných zručností. Do budúcna budú klienti tieto zručnosti uplatňovať aj v pneuservise, ku ktorému pribudla prístavba vďaka Prešovskej charite. Na pracovných terapiách ako takých sa zúčastňujú všetci klienti, ktorí sú v resocializácii. Celý ten program trvá 13 mesiacov, ten základný. A vlastne tá úspešnosť po tých 13 mesiacoch, kedy on si osvojí tie pracovné návyky a vlastne ten režim dňa, keď si to udržia aj vonku následne, keď odídu stane, tak fungujú. Novootvorené priestory posvetil apoštolský administrátor Prešovskej archieparchie vladyka Peter Rusnák. Veľké potešenie a veľká radosť z toho, že keď sa spoja tie sily bratov a sestier, pracovníkov tu na a plus teda požehnanie od Boha, tak sa dejú veľké veci a veľké zázraky.